Ďakujeme pekne, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Norská moderátorka rozhlasová, myslím, čítala správy, potom ich zrazu prerušila a vysvetlila ľuďom, že už ďalej čítať nebude, lebo aj tak sa nič dôležité nestalo. A potom to vysvetlila teda aj tak, že ju táto práca už nivočí a že by chcela žiť normálnym životom a normálne oddychovať a papať. A odišla. Normálne odišla zo štúdia. Tak mi prišlo na um, že čo by sa stalo, keby ja som teraz povedala, že ja to tu už nebaví a že by som sa postavila a odišla. Ale hneď som s tým prestala, lebo ešte by som ani nestala, už by tu Olga sedela. Ako ju poznám. Čo by sa stalo? Nič. Nič? Nič by sa nestalo. No, Olga by tu sedela, to by čakám sa stala. Na tú chvíľu. Čakáš na tú chvíľu, ja viem. Ale nemôžem povedať teda ani to, čo tá Pia Pedersen, aby som sa nepomýlila, že sa u nás doma na našej scéne, najmä politické, nič dôležité a najmä veselé nestalo. Napokon budete počuť pani Olga Feldeková. A pani Marian Gajšberg. Marian Leško, Boris Farkáš a Lukáš Latinák. Dobrý. Ja ťa, Eňa, nikdy nevystrnátim z tej stoličky, lebo to je naozaj nebezpečné, aby som určite urobila nejaké fopa. Takto sa to stalo raz jednému českému moderátorovi v 97. Tuším, boli také veľké povodne pred Veľkou nocou. A on rozprával, že aké veľké nešťastie, ako všetci trpia pre tú veľkú vodu a tak. A na záver povedal, že a přeji vám veselou veľkou noc a hodne vody. No. Ja neviem, vám sa to nestáva, ja mám podobné pocity niekedy, keď hráme niečo veľmi príjemné v úvodzovkách, tak tiež mám pocit, že už tú repliku nedopoviem, lebo... Na čo? Niekedy na javisku ma prepadne taký pocit, ale v tomto je úplne najúžasnejšia babka šťastná, naša suseda, čo bola vo Vlčkovciach, ktorá sa dívala na správy, storočná babka, sa dívala na správy, valila sa správa za správou a povedala, a však všetko nemusím vidieť. A lahla si a do rána zomrela. To je poenta. Poenta. Rozmáha sa toto takéto rezignovanie na svoju robotu hneď a zaraz v priebehu tej roboty samotnej, lebo minule som čítal jednom chlapíkovi, ktorý robil stevarda a keď už lietadlo bolo pripravené na odlet, tak sa pohádal s jednou pasažierkou, že si nesprávne uložila príručnú batožinu a tak sa pohádal, že povedal, že ja už stevarda robiť nechcem, tak si spustil tú núcovú šmykačku, zošmykol sa preč, ale čo sa mi najviac páčilo, stihol si zobrať zo pár piv na cestu. Ja sa pamätám, že v čase normalizácie, neviem, či to nebola pani Moučková, ktorá hlásila správy, od 68. a už to bolo nejakom 70. 71. Čiže boli aj správy normalizované a namiesto toho obligátneho to byli správy. Tak zakončila, to byli správy. Nemusela nikam chodiť sám.